nastaviť spravodlivé podmienky, aby všetci, malí, strední aj veľkí farmári vedeli spolu pri sebe fungovať, aby vedeli spolu produkovať pre dobro Slovenska, pre dobro občanov. Aj toto bol jedna z vecí, o ktorej sme dnes rozprávali, že potrebujeme pozerať na to, čo potrebuje ten človek na pulte, čo potrebuje ten zákazník a podľa toho prispôsobiť aj priority práve v diskusii s ľuďmi, ktorí sa tomu roky, desiatky rokov venujú, aby sme tie priority nastavili správne. To je to, čo sa aj teraz deje, to je to, čo prebieha, to je to, o čom sme aj dnes diskutovali. Som si vedomý toho, že na to, aby sme lepšie žili na vidieku a tvorili pridanú hodnotu, potrebujeme mať aj novú generáciu pripravenú, ktorá nám pôjde robiť do poľnohospodárstva a máme s tým veľký problém. Musíme začať už od tej základnej školy vychovávať ten pocit hrdosti, že som poľnohospodár, pracujem v tomto odvetví. Prijímame, pán premiér, tú hodenú rukavicu vo vzťahu k tej diskusie a objektívne musím hodnotiť, že tá diskusie ďaleko úplne inde tak tam, kde bola pred rokom a pol. Som veľmi rád, že zazneli tu silné slová v zmysle, že netreba sa deliť na malých, na veľkých, tí poľnohospodári musia na vidieku spolupracovať. Treba nám dať jasné parametre, čo od nás táto spoločnosť požaduje. My sme pripravení toto všetko urobiť.